Konečne sme prišli na Dolné Dubové a začíname sa vybalovať. Tu je Bohuško. Ako sa tešíš na túto týždennú rybačku? Uvidíme zajtra. Bohuško nám ukazuje, aké má sexy telo. Vyšportované. Tuto je Bohuško, bude s Jarkou, ale Jarka to ide až zajtra. A tuto je tá naša voda krásna, Dolné Dubové. A tuto samozrejme veľká príprava musí byť. Ako sa príprava tešíš? musí byť najväčšia. A do detailov presne všetko musí byť. Tak. 7 hodín večer, ale čakáme na polnoc, kedy o polnoci si môžeme konečne nahodiť a celý týždeň snáď niečo chytíme. Ešte sme nie na tebe. Á, Ježiš, veď. Až štileky. Ťaháme rybičku, ťaháme na Dolnom Dubovom. To sa ešte uvidí. Ja skúsim tu nazoomovať, či bude... A jej vidieť aj vo vode ten silón. Dobrá kamerka, chytá to. Aspoň myslím, že to je ono. Koľko už som sa zlákol, že sa mi odebal. Ale je to puklo. Hej, a kto je, či cez nejaký korene prešiel? Či neprešiel cez nejaký koren? Ekatlon zafungoval. Neboj. Ale je to tam. Tretia ryba, vyrovnané. Stav je zatiaľ 5 Luboš, 3-3. Aj keď Peťo má dokopy 40 kg, ja mám dokopy 30. Preto som ho vyťahol, že máte double.
Peťko ťahá tiež 4. rybu. Tak dúfam, že to všetko dobre dopadne. Pekný, vysoký aj tento. A urobíme si možno krásnu fotku double. Hej, a tento je lisák. Toto je lisák, prvý lisák. Ale pekný, vysoký. Hej. Paráda. Prišla za nami aj kamarátka Jarka Naša top modelka. a hneď nám ukazuje, ako sa ťahajú ryby. Že to proste dneska nemá chyby. Ahoj Jaruš. Teraz ju nemôžeme vyrušovať, lebo teraz je sústredená adrenalín. Big mamu. Big mama. Ani sa nebudeme pýtať, čo zase robí jej kamarát Bohuško. Si to proste užíva. Zase na posteli. Zase buvinka. Pěkný, pěkný. Je to tam. A je tam chlapec, už je náš. Je proste náš. Krása. Krása, áno. Áno. Peťko mení outfity, zase má taký erotický outfit. Krása, krása. Krása priamo prenose. Toto je koľkatý teda? Už asi 16. kapor. Joj, toto sa Alebo 16. ryba. A vieš čo? Chcel som sa nechať. Ja neviem, prečo tieto padajú dole. To skreč. Ne. Na Dolnom Dubovom. Ofoso. Samozrejme, čo iné by tento chlapec robil. Ako lehniť. Tu máme fajnou altánek. Alebo altánok. Tuto je Peťové a moje kráľovstvo. Troška neporiadok, ale to nevadí. Na rybách to tak je, upratovať nebudeme. A tuto je krásna voda. No, všetko ti hovorím. Počkaj, však poď. 80. Do tele choď. Na čo 80. Nevadí. Každý centimeter, aby mohol sedieť na prednom sedadle. Vieš ako? Odvážime ho? Počak máš. Najprv ho odvážime. Drž stojan, aby sa mu nepodlomili kolena. Zapol si lahu, Lubo, či Peťo? Teraz mohol aj prerušiť. Som sa od toho zatočil. Nemusí tam mať vypulenú prdel. Však ja viem, že on to... No, počkaj. Ani ne, do piče, 15,5. 40 gramov. Ja som sa ináč toho obával, lebo on je síce tučný, ale krátky, vieš, do piče, rozmýšľal som, hovorím, dole, počkam si. 15,5 má. Tak mi to nevyšlo. No, lebo si povedal, že koľko má? 15,90. A koľko má? 15,5. Koľko 40 gramov, do piče, nejdeme? Ale keby sme rátali kilo a pol, ale dve, Že poďte, Ale keď by som prevážime. mal o 10 gramov. áno, Polož ho do oného, prevážime sieťku teraz. Toto treba prevážiť sieť. Ale vieš, akože keď ho pustí do vody, tak
Nie, nejde ho ešte púšťať, ešte ho dá do kolísky. Tam od okolisky a odváži ho, ale už sme to robili. Ale teraz, Ale je 17, 51, dobre. dobre, ale ide o to teraz, Ale už sme jakú to má. tak robili. Ale teraz jakú má. Aj sme to tak robili, ty kokos, že nerozumieš. No však dá. Niečo. Aj tak sme to robili, aj tak nebolo to kilo a pol, jak sme si mysleli. Ne, to neplatí. Ježiš, bojí sa, že kam one trendy. Hente one, tie Paleťacké. paleťacké, toto bude mať obláte, víš, Hej. bojí sa. A kto teraz pôjde pomôcť Peťovi s podverákom? Dneska sa nám to rozbehlo. Jaruš. Môžeš, prosím ťa? Ale je to dôležité. Ty tam čo robíš? Natáčam ich. Tak pomôže nenatáčať. Stačí len troška na chvíľku to, alebo to takto držať. To stačí len chvíľku, ja to aj tak potom zostriham. Krista Boha. A vy tu čo nacvičujete zase dvaja, ha? No serete, jeden aj druhý. Zatrezárite obe. Z druhej strany choď. Z druhej strany choď. Z ktorej druhej? Len tam od Peťa, ale Peťovi. to má rybu. Zatiaľ, ja ho mám ďalej. To mám odtiaľ vedieť. Henta Buda vyjebaná to, čo tu je. Počkaj, včera to aj hovoril. Že to si nejakí kúpili a že budú to asi prenajímať rybárom. Ja, To no. sú nejakí domáci, ktorí ešte ani nemajú rybársky lístok, nič. A dali si to doviezť za 15 000 eur. Nerobíš dobre. Tomu niekde z Čechyň to doviezli. Aj na piču, podberák je meký jak hovodo. Vyťahujeme z Moravy odtiaľ ryby s tým podberákom. Ale tak, lebo s ním vieš robiť. No a takto sa nám tu darí. Toto už je možno nejaká 26. ryba. Hej? No. Dobre, idem na bok, lebo tu sa budeš plíchať. Zoberiem? Krásne. Čím ďalej ťažší a ťažší. Konečne mierový kapor. Mierový zbor? Kokos. Konečne mierečný kapor. Ja sa na to vyserem. Štrikovačka. Ešte. Hladko, obratko. Hladko, obratko. Dobre. Pomaličky sa presunieme na ľuba. Idem to vybrať? Tak počkaj, tak chyť udicu. Som mu nedostala. Tu máš udicu. Stolávačka číslo 2. Do puče, to som nechcel. Ja tu sme ho vybrali. Peťo, mám taký blbý dojem, že ten sa držal asi zubami toho silu. On proste chcel ísť. On ma chcel vidieť. Skôr si myslím, že chcel vidieť mňa, ale ty si ho nepustil. Lebo keď je taký vysoký tučný, jak tvoj, ale nebude taký ťažký. Ale není taký ťažký, jak ten tvoj.
Ty si ho vybrala, či to som ho ja vybrala aj s rastlinami. Ale poď, že kýva ti. Ešte máš čas. Kýva ti kúpoj. Jaruška, dáš mi sem aspoň tieto derevka dole. Kde si ho dal? Kam si bežal? Nevadí, daj ho tam zatiaľ. Tam. Ale tiež není zase taký krpec. Keď sme prišli na Dolné Dubové, mali sme cieľ chytiť aspoň 50 rýb. Teraz máme cieľ nezabiť Bohuša. A tých 50 rýb po prvých dňoch, kedy sme chytili nejakých 15-16 rýb, sme si dali nový cieľ, 60 rýb chytiť. A teraz po 4 dňoch sme už svoj cieľ naplnili. Už máme okolo 63 rýb. A teraz sme si dali nový cieľ, chytiť aspoň jedného 18-kilového. Tak uvidíme, či sa nám to podarí. Je tu náš guru, ktorý sa snáď o to postará. Zatiaľ chytil 17,5, 17,30. Víťazná montáž. To je tá vážený. víťazná montáž na toho 18-kilového. Dobre si ju pozrite. Počkaj, približím ju, víťaznú montáž. Dobre si to pozrite. Neobkukujte, neodpisujte. A potom Počkaj, to je nejako musím ju zaostriť poriadne. Víťazná montáž. Toto je tá víťazná montáž. Čo tam je? Koment k tomu. koment k tomu asi taký. Niekto tu nepije a porad padá. No, komentuj tú svoju nástrahu. Víťaznú montáž. Toto ešte len bude víťazná to, tých 17.35, to je len taký medzičlánok. Toto bude víťazná montáž. V štýle losos chili. A to spodné neprezradím. Potom spravíme skúšku, kto si dobre zapamätal, jaká je víťazná montáž. Losos chili. Dobre, toto A je ostatné naše hádanka. Ostatné hádanka. Toto je naše vonkajšie kráľovstvo. A toto je vnútorné kráľovstvo. Vnútorné kráľovstvo. A takto to tu vyzerá po tých dažďoch, čo tu už 3-4 dní zažívame. Samé dažde. Vyjazdené cestičky. Krása, krása. Bohuško sa činí, pripravuje na vývoz. A takto si tu v blate žijeme. V
blázni, jak takí blázni. Tuto je trávička, tuto je to celkom v pohode. Len sa obávame za tie 3 dni, keď pôjdeme odtiaľto, či toto tu všetko zvládnu naše auta. Je to ilovitá zem, tak uvidíme, či sa v nedeľu domov dostaneme.